Len tak pre zaujímavosť. Hrozne bola nás si možno všimlo, teda tých, čo spínali. Nemám stoličku. Nikdy, ako keby som sedela vo vzduchu. Ja pravde sedím na tejto fidlovke, ktoré už mega špinavé. Mám aj stoličku, idem dotiahnuť. Ja som letela ďalšie. Na nej som sedela hrozne dlho. Od 4 rokov som na nej sedela. Asi takú veľkú. Užová. Ťaha, normálne by mal by aj vidieť. Mám teda kvôli tomu, že si prerábame izbu. Prerábame izbu aj počítač. Ale ja by som proste nevydržím sedieť na jednom mieste. Ja mám v škole hrozný problém toto. Ja v škole buď robím všetko, čo nemám, čož na nikomu neúpite. Ja na hodinách, počas hodín, ja rýchlo niečo načmáram, že to pomaly po sebe neviem ani prečítať, ale nie je to jedno. Tak ja som sa v živote neučila, čo mne je divné, lebo ja som sa proste v živote ja mám asi fotografickú pamäť, alebo neviem čo, to sa v živote neučila. V živote doma som si ho napísala úlohy a všetko som neučila. Teda, jak som toto, ale ja normálne na hodinách pletiem, robím si nechty počas hodín, ešte neviem čo všetko. Toto robím s nohami, skúšam si všelijaké pózy, neviem, čo tancujem rukami a nohami na hodne, tak aby je neobsili. Preto ja tu mám tú fidlovku, lebo tu je menej pózy, vidíš? Napríklad. Toto najlepšie. Vám dnes poviem, som si písala textovku, lebo my sme mali nahrať tú prvú skladbu zo Zozo, ale Zozo nechce. Kvôli tej pauze. Takže áno, Denka z toho bola úplne toto. Počkej, to je ktorá? Jej, ako sa ti to páči. Ja tu mám napísané aj 2 svoje solovky. Ale potom tu mám takú jednu skladbičku, ktorá sa bude volať Toxický, alebo toxický, ešte neviem do akého padu to dám, až do konca. Ale najväčšia sranda je, že ja tu mám, sú tu takto 3 strany. Nedívam ukazovať ten text, ale tak nech to vidíte. Som si menila fresku, kvôli tomu, že mi to bolo vypísalo. Celú túto stranu. Neviem čítať, ale našťastie áno, Lenka, ty máš dobre, lebo pri tebe som písala tú starú, ale celý. Polovicu svojho textu nejak to není na percent aj viac, ja to neviem prečítať ľudia. Ja to neviem prečítať. A keď že ste dali like a odber, inak vás prídem asi napadnúť, alebo neviem čo, ja ho nedáte, lebo 3/4 teda máme viac než 1 000 000 zhliadnutí. A dokopy máme 19 odber. 19, ešte menej. Ešte tak asi 500 lajkov dokopy. Dávajte tie odbery, odoberajte. Lajkujte, odoberajte, hlavne odoberajte. Toto fidlovka, a ahojte.